Minecraft, ale v české môžu byť veľmi dobré itemy, z mobov môžu padať tiež dobré itemy, no bude to sranda, poďme na to. No sme tu. A jak sa môžete kúknúť, kúknite koľko mám hapok. Ok, ale spavnuli sme sa tu, tak ja idem s tebou obchodovať. Čo to je? To čo je za boty? Kámo, čo? Idem rýchlo presmovať. Musia to byť emeraldy, ja si to chcem kúpiť, kámo. To čo je? To čo je? Oh, česká, nice. Jeden emerald, why not? Tiež sa mi bude hodiť. Ešte potrebujem 3 emeraldy. Tu nič není? Není. Aha, studňa. Tam nepôjdem teraz. A tu stále nič není. Why? Kamal tie hapka mňa nikto nezastaví. Kamal ani Iron Golem ma nezabije. Normálne, keď budem aj holú rukou na neho, zabijem aj tak. Čau. Please, teraz tu bude. Není kamal what? To čo je za dedinu? Reálne to nie je ani v jednej českej bol. Kam čo predáš ty? Ty budeš mať určite najlepšiu vec na svete. Čau. Tak ty asi nie. Dobre, ale ja chcem preskonať ďalej. Ja chcem mať emeraldy a veľa emeraldov. Prosím. Kamu? Ne. Nič není v tejto dedine. A, česká. Aha, presne 3 emeraldy. Jupi. Dobre, teraz musím nájsť toho dedinčana, čo predával. Neviem, ktorý to je. Je ťažké nájsť. OK. Ale to nie sú dedinčania, tam je ten farmár. To nie... A tu sú, tu ich je veľa. Ty, niečo dobré. A počkaj, ty si nezamestnatý. Ja nechcem. Tu bude tá vec. Dobre, nie tu. Ty si zamestnaný. Nie si. Wait, počkaj, ty si? Kam nikto nie je zamestnaný v tejto dedine, alebo čo? OK, ty budeš, áno. Železný meč? Za 7 emeraldov. Čo? A za 36 von? Dobre, ale ten železný meč nechcem. Prosím, chcem tu zamestnaných dedinčanov. Ty počúvaj, ty vieš, to čo máš? Uj. To... Prečo to stojí zrazu? Kámo, ten armor, čo to je? Keď ťa zabijem, ho dostanem? Dobre, ja si to nechám, dobre? Počkaj, musím rýchlo nájsť česky. Musím rýchlo hľadať emeraldy. Tak, kde by mohli byť? Tam som bol, tam som nebol ešte. Tam by mohli byť. Tak, rýchlo. Musím ísť speedrun teraz, preskúmavania dedín do domov. Tak, tu bude česká. Tak ne. Tu bude česká. Ne. Podľa v tomto tu bude. Tuto bude na 100% česká a v nej budú 3 emeraldy. 3. Tak ne, nevadí. Tak, nevadí. Tu sú ďalšie domy, tam idem tiež. Neviem, v ktorom tu som bol. A tu som nebol v týchto domoch, to je na 100%, lebo to nepamätám. Tak, nič. Super. A tu zase nič. Kamal, tie hápka sú nice. Tak, nič. To čo? Vy máte hrozné čestky, dedinčania. Nepredával by niekto hlinu za niekoľko emeraldov? To by bolo fakt dobré. Ty si zamestnaný? Nejsi? Why? Dobre, ty určite budeš. Sa mi páčiš, soj, opa. Si, víš? Počkaj, u teba som bol. Ty skenuješ. A ty si tiež. Kamo, teba chcem. Kamo, 26 hodín. No kamo, čo? Ja ho zabijem. Vypadne armor z neho, ja tomu verím. A budem tomu veriť. Aha. Zbytočne som zabil dedinčana, ktorého som chcel, aby mi predal tú vec. Ale hentého s botami si pamätám, to chcem tiež. Ty si nezamestnaný, všetci sú nezamestnaní. Ale ja vás zamestnám. Ty poď sem. Zostaň na meste. Tak. A ty, kamo, to je stále hentén. Už to nechcem vidieť. By asi nič dobré predávať nemali. Ty, chcem toto. K zámku. Tak si kúpim toto. Čo to je, kamo? To chcem vidieť.
Ja som 4 emeraldy. Ty to nesi. Nevadí. Kámo, tie hápka. Kto to bol? Ktorý to predával? Ty ne. Odkáž mu to, že smraňuch. Dobre, ty. Vy nič nepredávate. Dobre, ja idem ďalej. Yes, už sa stmieva. Teraz nepôjde. Dobre, ale predsa by som si vykraftil ten drevený meč aspoň na jedného pavúka. By mohlo stačiť. Aspoň dúfam, že na jedného. Alebo aj najviac, keby z neho nič nevypadlo. Ale to je jedno. Chápete? Vyťažím si aspoň 4 tieto bloky dreva. Tak mám vyťažené, urobím si 16 dreva. Tak, styky. Bum. 16 som už asi craftiť fakt nemyslel, ale why not? Tak, crafting table, pracovný stôl. Bam. Už za chvíľu bude noc, rýchlo. Drevený meč, bum, si môj. A poď, ideme rýchlo zabíjať mobov. Sa bojím už. To nebol dobrý nápad. Tak, ani hunger, ani jedné sa mi nemá. Ale, creeper, že padlo až niečo, z neho niečo dobré. Ale ja sa ho bojím, ja ho nechcem teraz zabíjať. Predsa nemám nič dobré. Kožené gate! Ja... Čo? To čo bolo? What? To aký výbuch? Je snore seklo až... Wow! Počkaj, mám tak veľa hapok. Hopa. Kamo? Ne? Tu som... Dobre, nado mnou je blok. Tak idem tady to. Ja mne nejde skakať. Dobre, to je jedno a ja to prežijem. Ďalší... Kamo, za ním už nejde. To už nechcem. Ja nechcem ísť už za ním nikdy. Dobre, ďalšie viac zo zvierat niečo dobre padalo. To zistím. A už sa mi míňa hunger. Super, nemal som tu hovoriť. Dobre, poď sem. 3 vlny z jednej? Kam to úplne mody, všade sú mody. Kam tak to je dobre. A teraz z teba padne netherite. Tak ne. Prasa, z teba musí padnúť niečo dobré. What? Aha, láva, tu som mohol postaviť portál do netheru, ale nemám kýbel. Nikto nepredával, kamo. Dobre. Chcem hľadať pavúka. A budem hľadať už len pavúka. Nikoho iného. A zombík. Tak možno aj jeho. Tak zombík, poď sem. On má lopatu. Ja teraz neviem, či to je normálne, alebo... Počkaj, to nie... What? To... Čo? Tak čo? Kámo, tak. Ja ho chcem zabiť. Kde? Tu je čestka. Ja som mal asi zapnutú. Kámo, čo to je? Kámo, čo? Som mal si zapnuté hento... Zombík! Kámo. Aha, ja som sa zlakol, že ten malý zombík. Kámo, ale vy ste videli, jak mi dal damage? Kámo, mi to... What? Už nechcem Kámo, ešte raz. Počkaj, bol tu ešte jeden meč, že? Nebol. Tak sekrou ho zabijem. Dobre, poď sem. Aha, meč. Super. Kámo, on je rýchly, ja sa ho bojím. A creeper, ne. Prosím, nehaj. Pavúk, yes. Teba chcem zabiť normálne. Prosím, ty sa nehaj normálne. Zabiť. Čo? Kam? Tak to čo je, kámo, tak toto je úplne oskemované. Ja som nikde nečítal, že tam budú dať takýto damage. Dobre, pavúk, teba si pekne obídem. Dobre. Dobre, zobral. Dobre. Tak to sa nedá hrať. To čo je? Ešte raz. Dobre, tam mám vec. Tu mám meč. Dobre, teraz sa nikoho nebojím. Dobre, zombíka sa bojím. Tak skúsim. A poď. Hej! Dobre, kamo, toto je úplne modované všetko.
Jednoré zombika by som v survivali dokázal zabíjať holou rukou na pár rán, ale toto... Ale nechcem vedieť, aký... Bude skeleton. Nedostať ho k sebe hlavne. Kurňa, poď sem. Poď, sústredenie. Zozadu nikto! Zozadu! Ne! Kamo, ja sa nezdávam. Ešte raz. Poď. Teraz ho úplne dám. No. Tu som zomrel. Kamo, to je easy, keď tak rýchlo umrem vždy. Tu som umrel. Kurňa, tu je môj meč. Enchantovaný, nerozbitnosť! Teba už nechcem vidieť. Kamo, teraz umreš, dobre? Prosím, ja chcem, aby z teba vypadlo niečo dobre, keď sa s tebou takto trápim. Klikám ako živo. Ne, ja ti like, odber, čau.